Počas uplynulých dní sa na mimoriadnom sneme v Senci stretli predstavitelia Združenia miest a obcí Slovenska. Témou ich rokovania bolo dlhodobé zanedbávanie problémov samospráv zo strany štátu. Takisto ostro vystúpili proti vládou schválenému tzv. Protiinflačnému balíku z dielne ministerstva financií, ktorý podľa zástupcov samospráv ohrozuje ich fungovanie. Vyšší daňový bonus pre deti, ktorý pred pár dňami okrem iného schválila vláda, skráti obciam a mestám daň z príjmov fyzických osôb, z ktorej samosprávy kryjú bežné výdavky. Vzhľadom na túto situáciu vyhlásilo Združenie miest a obcí Slovenska štrajkovú pohotovosť. Z pozície vlády, ale aj parlamentu je dlhú dobu porušovaný legislatívny proces, legislatívne pravidlá. Sme svedkami toho, ako parlament bez akýchkoľvek problémov prijíma také rozhodnutia, ktoré presúva nové úlohy a nové povinnosti na mesta, obce a bez finančného krytia. Dokonca sme svedkami aj toho, ako sa presúvajú kompetencie bez finančného krytia. Štát ani len netuší, koľko to mesta a obce bude stáť. Z médií sa dozvieme o tom, že v tomto roku nám cez protiinflačný balík chce zobrať 213 miliónov a v budúcom roku až objem 406 miliónov eur. Takýmito prístupmi zo strany centrálnej vlády sa nabúrala ekonomická stabilita miest a obcí a stále bližšie a bližšie sa posúvajú k ekonomickej priepasti. Michal Kaliňák poukazuje aj na to, že samosprávy museli zvládať nielen pandémiu, ale aj ukrajinskú krízu. Keďže podľa ZMOSu budú mať mesta a obce na bežné výdavky menej, pocítia to najmä občania. Občania to pocítia zrejme obmedzovaním rozsahu a kvality služieb tým, že samospráva si bude musieť nanovo definovať svoje priority. To znamená, že zrejme bude financovať to, čo je najdôležitejšie, napríklad školstvo či sociálne veci, a tým pádom bude uberať či už kultúre, športu alebo možno aj mestskej polícii. A ak si uvedomíme, že sme ešte v čase, kedy sa zvyšuje spolufinancovanie eurofondov z 5% na 8%, ak si uvedomíme, že sme v situácii, kedy dochádza k nárastu cien stavebných materiálov, k nárastu cien energií asi o 110 miliónov eur v tomto období a stále nevieme, kde sa zastabilizuje výška inflácie, tak samosprávy budú mať vážny existenčný problém a budú musieť ľuďom veľmi trpezlivo vysvetľovať, akým spôsobom dokážu zabezpečiť to, čo je v ich reálnych silách. Touto problematikou sa zaoberali poslanci na mestskom zastupiteľstve 26. mája. Do štvrtkového programu doplnili a schválili bod o informatívnej správe zo zasadnutia Združenia miest a obcí Slovenska. Na legislatívnej úrovni sa prijímajú zákony, ktorými sa znižujú príjmy obciam a naopak prenášajú sa na nás kompetencie a zodpovednosti bez finančného krytia. A následne my máme byť tí zlí, ktorí zvyšujú dane a poplatky. Združenie miest a obcí už nahlas rozpráva o tzv. Deštrukcii samospráv. A preto by som vás, pán primátor, požiadal o informatívnu správu z posledného zasadnutia z MOSu a vysvetlenie tejto situácie, tlmočenie záverov a prípadne opatrení, ktoré sa prijali. Na sneme Združenia miest a obcí bolo po veľmi burlivej diskusii prijaté uznesenie, ktoré vyzýva všetky obce a mesta, aby do konca júna vyhlásili štrajkovú pohotovosť, a ak sa nezmenia tie uznesenia, ktoré prijala Národná rada, tak 1. júlom v podstate sa vyhlási ostrý štrajk. K tomuto sa pridala aj Únia miest Slovenska a aj Združenie predstaviteľov vyšších územných celkov. Primátor mesta Martin dodal, že rozhodnutie o prijatí protiinflačného balíčka je pre mnohé samosprávy likvidačné. My sme predbežne vypočítali za mesto Martin, ale to sú len informácie, ktoré máme z médií a ktoré máme viac menej odhadové, takže toto mesto do konca roka by prišlo o viacej ako 500 000 eur. Do diskusie v pléne sa prihlásil Peter Vonc, ktorý aj poslancom v Národnej rade Slovenskej republiky za politickú stranu OĽaNO. Ministerstvo financí sa ohradzuje voči tvrdeniam samospráv o znížení ich príjmov po zavedení prorodinných opatrení. Rezor argumentuje dátami k výnosom z podielových daní, pripravenými kompenzačnými opatreniami a poukazuje tiež na prebytok bežných rozpočtov miestnych i krajských samospráv za rok 2021.
Príjmy samospráv z dane príjmov fyzických osôb budú aj po zavedení opatrení vyššie oproti pôvodne rozpočtovaním 3,44 miliardy. Pritom vzrastú na 3,53 miliardy eur. V ďalších rokoch má pokračovať rast postupne až na 3,87 miliardy eur v roku 2025. Sme svedkami toho, ako rezort financií dlhodobo nehovorí pravdu a zamlčiava niektoré veľmi dôležité informácie. Samosprávy v tomto roku budú mať navýšené príjmy o 242 miliónov eur, ale zároveň rozhodnutiami vlády a ministerstiev a napokon aj parlamentu budeme v deficite 285 miliónov eur. To znamená, že naše výdavky sa celkovo zvýšia na 527 miliónov eur. Zároveň treba povedať, že poslanci koncom minulého roka schválili v parlamente napríklad dofinancovanie súkromných škôl bez toho, aby bolo uzavreté pripomienkové konanie. V čase, kedy prebiehalo medzirezortné pripomienkové konanie a dokonca tam nebola žiadna doložka vplyvov, ale my už v tomto roku vidíme, že toto rozhodnutie štátu a parlamentu bude stať mesta 15 miliónov eur. Rovnako na poslednej schôdzi parlamentu v minulom roku bolo schválené financovanie príspevkom na úrovni 100 eur pre klientov z súkromných zariadeniach sociálnych služieb, čo v tomto roku pre samosprávy znamená ďalšie minus 8 miliónov eur. Inými slovami, rezort financií by mal prestať hovoriť o náraste príjmov a konečne by mal hovoriť aj o náraste výdavkov, ktoré spôsobuje parlament a vláda svojimi nedomyslenými krokmi a rozhodnutiami. Ministerstvo financií pripomína aj to, že v roku 2020 poskytlo finančnú pomoc 1727 samosprávam v celkovom objeme 151 miliónov a ešte samozrejme ďalšie číslice. V tejto súvislosti dodávame, že danú pomoc vtedy nevyužilo alebo nemuselo využiť ďalších 1207 samospráv, čo poukazuje na to, že ich finančná kondícia nebola ohrozená. Poukazujeme tiež na to, že v rámci bežných rozpočtov vykázali miestne samosprávy za rok 2021 prebytok vo výške 420 miliónov a krajské 138 miliónov. Ako dodal Peter Vons, ministerstvo financií pozýva ZMOS, Úniu miest a obcí Slovenska a Združenie SK8 na detailnejšie rokovania. My sme otvorení diskusii, ale v tejto chvíli nám stále nie je jasné, o akej diskusii máme sa stretávať s členmi vlády v čase, ak príde do parlamentu materiál, ktorý aj schvália. O čom chcú diskutovať v momente, keď všetci sme svedkami toho, ako na bežiacom páse porušujú legislatívny proces. My sme pripravení diskusii práve preto, aby sme im ukázali, čo všetko spôsobuje ich veľká nevedomosť a nepoznanie terénu a systému fungovania miestnej územnej samosprávy. Stretnutia nemôžu byť o tom, že sa budú vykazovať ako diskusia, keď to skončí iba tým, že nám štát oznámi, čo ide urobiť. K doplnenému bodu programu na mestskom zastupiteľstve diskutovali niektorí poslanci. Ministerstvo financií je pripravené pomôcť samosprávam, ktoré sa dostanú do nejakých problémov finančných. Toto je, taký zvláštny prístup. Keď niektoré mesta hospodária dobre, tak tento problém nebudú mať. Keď niekto hospodári zle, či už z nevedomosti, alebo neschopnosti, alebo z akéhokoľvek iného dôvodu, tak sa jednoducho obráti na ministerstvo a ministerstvo ho zachráni. Je to absolútne nesystémový prístup. Hovoriť v jednom grafe o tom, že my vám neberieme, však vám to rastie, ale popri tom vedieť, že energie narastli o 10, 15, 20, 30, 50, 100% pre tie samosprávy, že tie náklady rastú šialeným spôsobom a nehovoriť o tých nákladoch je veľmi zlé a zvlášť teda z úst niekoho, kto má na starosti financie. Tunak treba asi trička zahodiť, lebo ak máme všetci úprimnú obavu o to, ako to dopadne v meste, tak nech mám akékoľvek výhrady voči niektorým krokom vedenia mesta. Tunak majú absolútne moju dôveru a aké bude treba, rád aj podporím, akékoľvek kroky. Tu sa treba spojiť a bojovať s tým a komunikovať na tom stretnutí s ministrom financií a dôvodiť, aby to pre mesto malo čo najmenší dopad. Pán primátor, ak by ste mohli povedať, aké kroky sa chystajú, aby sme vedeli ľuďom povedať. Možno, že by ich to zaujímalo a teda pevne verím, že tunak sa všetci vieme spojiť a pôjdeme za spoločnú vec. Ak sa vyhlási generálny štrajk mesto Martinsa, k tomu v podstate pridá. Tu musí byť jednotný postup celého Slovenska. Jedno mesto, jedna dedina neurobi nič. A ja som rád, že ZMOS, Unia miest a aj G8 sa v podstate spojili a je to jediná cesta, ako zabezpečiť prísun peňazí do samospráv.